Čaute guys, ja sa strašne ospravedlňujem za to, že proste som písala v komunite, že vás naučím robiť, že ako sa robí Terian, čo je Harpy Hair. A ja sa tak strašne ospravedlňujem, že ono to meškalo proste. Blížia sa sviatky, ja to dokonca točím na Vianoce a proste nemám čas, tak poďme si to ukázať. Tí, ktorí chcú, si môžu vyrobiť aj masku, ale to teraz nedoporučujem, pokiaľ ste začiatočníci. Preto, lebo proste tá maska bude k ničomu, keď vy to ani neviete, bez urážky. Takže ideme si ukázať, ako máte najprv chodiť, potom robiť klus. To má mravca, musím ho zabiť. A teraz to má strašný neporiadok v izbe, takže ja sa ospravedlňujem. Takže poďme si to. Tak, nastavil som kameru. A samozrejme, ukážeme si najprv tie najväčšie chyby, ktoré kto kedy robí pri Terianu. Kvôli tomu, že niekto takto ide s tými rukami. Ale to nie je tak. To je takto musíte. Uvoľnite si ruku. Dajte si na zem, alebo takto na ruku. A stále ju máte uvoľnenú. A takto, tak. A toto, aby to takto bolo. A chcete, aby vám vnikla z ruky packa, tak urobte proste toto. A viete, packa. Takže teraz si ukážeme ako klus. Takže klus sa robí tak, že proste, hlavne nerobte toto, prosím vás, to som aj ja robila. No, to si potom ukážeme. To si musím odložiť tradiciu. Takže to budeme mať ako prekážku. Takže, klus, aby ste videli. Takže, klus je trošku ťažší na naučenie sa, pretože je to obťažné a to taktiež aj nastavenie vašich rúk. Takže som takto povedala, že je to jedno z tých ťažších. Ale ako sa chodí, to vám hneď ukážem. Proste, skúste si najprv takto a takto. A preto najprv robte takto, potom takto. Potom skúste tak. A takto by ste mali chodiť. Tak a teraz si ukážeme, ako robiť ten klus. Takže taktiež ako to chodenie ukážeme si, ako by ste mali najprv začínať. Tak, najprv takto robte, potom tak, potom to vymente, teraz tak, a potom tak. Začiatočníci to budú robiť takto, pretože to som aj ja tak robila. A preto je to nebezpečné. Ale menej to bude nebezpečné, keď dáte odber a like. No ale to teraz není podstatné. Takže musíte byť takto. A musíte také nie že veľké skoky tam dávať, veľké poskakovanie, a také malé, také poskoky. Nie že takto, ale takto iba. Predstavte, že toto ste proste vy po štvornožke, ja neviem, ako to inak povedať. A idete takto. Vy nemáte ísť takto, ale takto. Iba tak trošku poskáčete. Teraz vám ukážem. Takže, zrejme si to. Viete už klus, mali by ste vedieť, pokiaľ ste dobre počúvali.
a chodenie je najľahšie. Takže teraz ukážeme beh. Beh je niečo z tých ľahších, na to som ani nepotrebovala to naučiť. Proste mi sa to podarilo na prvý pokus. Pokiaľ sa na to kúka Nadia, Kika, Lucia, no tak vedia, že ja to viem. Takže som alfa smrčky. My máme v škole smrčku, teda svorku, ako to Nadia odborne hovorila. Takže ukážem si ako beh. Takže beh je stále ľahký. Takže ukážem si, ako treba mať zase základ. Toto. Toto. Už iba do toho pridáte to odrazenie tých nôh a máte to. Máte beh. Pokiaľ to niekto nepochopil, to môžem urobiť ešte raz. Aby ste ma lepšie videli. Takže tak, ja som už v tom skúsená. Viem, ako čo robiť. Ak chcete, tak mi napíšte do komentárov, čo ešte neviete. Skôr budem robiť v partu 2. Part 2 znamená, že druhá časť pre tých, ktorí nevedia. A potom mi napíšte do komentárov, ak by ste chceli, ako robiť skok. A dúfam, že ste dali odber a like. A vidíme sa na budúce a veselé Vianoce. Bye bye.